3 roky po skončení druhej svetovej vojny, 4. mája 1948 roku, práve tu nedaleko, doslova niekoľko metrov od miesta, kde stojím, zahynuli 2 príslušníci novovytvoreného zboru národnej bezpečnosti. Jeden z nich, Emanuel Polák, mal 2 deti, bol to občan českej národnosti. Druhý, Jozef Prošek, bol síce bez rodiny, nemal teda vlastnú rodinu, mal iba 29 rokov, ale pokiaľ vieme, mal snúbenicu, s ktorou si chcel založiť vlastnú rodinu. Kým všetci ostatní sa už 3 roky tešili zo slobodného obdobia, oni ešte slúžili ako príslušníci. A práve na týchto miestach boli zákerne prepadnutí skupinou banderovcov, ktorá si aj týmto údolím za Kisakom, údolím Veľkej a Malej Lodiny, kliesnila cestu na západ k onej vytuženej západnej slobode. Dávaj! Mašin kveri, štunge veri, otvíraj paskuda dveri. My prišli sem, odsuda. Pravda je ale taká, že kým sa k tejto slobode chceli dostať, museli prejsť územím západnej Ukrajiny i juhovýchodného Poľska a severovýchodu Slovenska. Toto územie, teda územie 3 krajín, sa stalo na dlhé obdobie priestorom pre prenikanie banderovských skupín. Bolo len prirodzeným, že všetky 3 štáty, a osobitne Poľsko, ale aj Československo vtedajšie, sa rozhodlo zastaviť prienik banderovských skupín smerom na západ. A v našich podmienkach povojnového Československa, bolo opätovne do zbrane povolaných niekoľko 100 príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti a boli vytvorené aj osobitné protibanderovské vojenské zoskupenia, ktoré ich mali zastaviť a izolovať. Tento boj si vyžiadal na strane vtedajšej Československej ľudovej armády nemalo strát. Zahynulo v nich takmer 40 príslušníkov armády, niekoľko desiatok ďalších bolo ľahko, ale i vážne zranených. 53 rokov od udalosti, ktorá sa udiala tu pri Sopotnici, pri riečke, pri potočíku, kde stal mlyn a vedľa neho sa udiali, alebo v areáli tohoto sa udiali spomínané prepady.